Neviem, kde by som to zakempil. Uvidím, no tuto, tuto to pichnem. Toto tých kríkov nemám. Bon, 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 bon appetit. Joj, joj. Dobre ideš, dobre ideš, tam som chcel originálne ísť. Technicky by si si mohol zastrieľať. Ale ja by som to pichol byť tebu viac trošku doprava. Lebo na nich neuvidíš ten nový systém spotu, tam to bude obmedzovať. Ja musím ísť z tohoto bližšie sem do toho pošľa. Skúš. John Cena, tu. Eric Rowan, Braun Strowman, surrounding the Brahma Bull. Wait a minute! Are you kidding me? And this is John Cena. He's here! What? John Cena is here! Nebaví ma to kempiť, nebaví ma to. Ty vole, to je omedzené, dobre. Ja už odtiaľ to vidím toho tigra. Tak to ja netrafím nič už, Netrafnú tu S75. Netrafnú tu S75. Don't mind if I do. Dobrá synchronizácia, videl som, že ho dorazí. Nahrávam. Prilákám ich tu. Uvidíme, možno prídu tu. To FVčko, FVčko nevidím. To by mohlo byť na tých traťach, hore tam. Niekde takéto, ne? V blackliste, ak ty gra, není dobre, to není dobre.
že tá ľavá strana našho stokupca je ako tak čistá, tak dúfam, že má, že ma neodpečie niečo z tejto strany, skúsim sa to zaplatiť, že mám nejaký ten cover. Krásna, krásna strela to kalibrujú. Nevie, nemá ani šajnu, kde som. Nešťastie. Musím to, mám plný život, musím to proste až na niečo. Nie, nie, ja ako vystrieper na 8. Ja, rozumne, rozumne. Nabíja treba ho decapitate. Správa, Marku. Lagi, a už nemám. Najopäť tank nám zomrie, chápeš? Nie je možné. A yes, bro. What the fuck did I just hear?